Toto sú 3 tipy, ako točiť krajšie videá na mobile. Vyčistíme si objektív, teda napríklad ho pretrieme takto tričkom. Môže to znieť smiešne a počas celodenného používania častokrát nechtiac sa dotkneme objektívu a ten je potom zamastený. Video potom vyzerá rozmazane až zahmleno, keď objektív ale utrieme, tak je ostré a farebné. A potom to isté platí aj pre selfie kameru. Druhý tip, netočíme proti slnku, ale so slnkom spoza kamery. Mobily majú celkom malé senzory a tým pádom nenatáčajú úplne ideálne v zlých svetelných podmienkach, napríklad proti slnku alebo všere. Je teda lepšie točiť so slnkom za kamerou v presvetlených priestoroch. Tretí tip, točíme na zadnú kameru a nie na selfie kameru. Tie majú ešte menšie senzory a točia nás cez obyčajné displejové sklo, nie cez kvalitné objektívové sklo. Je to ako keby sme sa natáčali horším telefónom. Bežný zadný objektív je celkom široký, takže ako ho na seba namierime alebo dáme mobil do statívu, mali by sme sa vojsť do záberu. Prípadne si vieme natočiť krátky klip a skontrolovať si to. Pozrite si tento odraz v okuliároch, robí to tak aj Jovinečko vo svojich vlogoch. Ak chcete viac takýchto tvorcovských tipov, pripojte sa do našej komunity Ukunu.